Teraz, keď sa pozrieme na to, že dostal sa k nášmu podcastu niekto, kto nemá na to zdroje, existujú prírodné zdroje, ktoré môžu byť také funkčné, ako buď tieto chemické, alebo niektoré, ktoré si vieme teda zakúpiť vo forme už nejakých hotových produktov. Čiže či sú to nejaké bežne dostupné byliny, máš aj s tým skúsenosti? Áno, pokiaľ som ešte nepoznala doteru, tak napríklad sme brali produkty z jednej ruskej byliny, proste naozaj, že to ruské bylinkárske umenie je dlhoročné a dlhodobé. Takže áno, mali sme aj takéto akože produkty. Ďalej zvykli sme používať napríklad, to je úplne zase bežná slovenská prax, Jonášove preparáty. Tiež veľmi dobré preparáty. On má takisto kvapky na helmity. Takže to sme zvykli používať. No a takou mojou asi najobľúbenejšou formou je rezonančné terapie. Čiže terapia cez záper, alebo kto proste mal možnosť ísť na plazmový generátor. Čiže naozaj tá terapia likvidácie cez frekvencie. To je za mňa najmenej invazívna terapia a veľmi účinná terapia. Takže tieto možnosti. Ale napríklad jasné fungujú aj čiastočne, zase aby sme nepovedali, že úplne, lebo není nie že cieľom, ale není možné zlikvidovať absolútne všetky parazity z našeho organizmu. To sa nedá, to proste nejde. Takže na tú elimináciu, aj sme to tak vždy nazývame, že je to poriedenie, že trošku ich odtiaľ vyčistíme, aby tej imunite bolo ľahšie. To je vždy cieľom. Hej.